Tento prípad ma fakt zaskočil. Dozvedel som sa o ňom úplnou náhodou v prešovskom podniku v Encore. Stretol som tam známeho a hneď ako sme sa začali rozprávať, spomenul človeka, ktorého okradol ten istý podvodník, o ktorom sú príbehové videá na mojom profile. Hovorí mi, že vieš, že okradol aj môjho kamaráta? Pýtam sa ho, ako? Vraj to bola nevrátená pôžička. S tým človekom som sa potom spojil a povedal mi, že tomu podvodníkovi už niekoľkokrát požičal peniaze. On ich do jedného bodu vždy vrátil. Dokonca o niečo viac. Lenže takto si len budoval dôveru. A potom prišla najväčšia suma. Požičal mu viac ako 19 000 eur. Ale tie už nikdy nevrátil. A vtedy som si spomenul, že som mu aj ja v minulosti požičal peniaze. On ich možno s oneskorením, ale vždy vrátil. Ale nie preto, že bol čestný. No preto, aby som mu dôveroval a aby to neskôr mohol využiť. Čo, ako už vieš, aj urobil. Neskôr som našiel ďalšieho, ktorému nevrátil 12 000 eur. Rovnakým spôsobom. Dávaj si pozor, komu veríš. A sleduj ma, aby si sa nenachytal.